Tak okruh, nazorujete, to dobre bolo pred súťažou, ten okruh je viac menej robený pre divákov, pretože keď na tom okruhu diváci by nevideli nič, tak na tých rýchlostných skúšach budú po mne, pretože ťažko sa dostanú, ale pre nás to bolo dobré, nám sa páčilo, trošku sme pravili divákom radosť, išli sme ako sme chceli, hej, šmykali sme, jak sme vedeli, takže spokojnosť. Držíme palce, priateľia, tešíme sa na jeho krásne prejazdy. Fenomenálny jazdec. Sedmičku poprosíme, aby na trať. Tri ostrá, dlhá, guma a 300. Koľko je? Je. Ľava jedna, cez hrb tam a 150, prebrzť na horizont a 100. Ľava 5-6, utiahne kat a vlhko. Pravá 5-6, utiahuje, blato bude. 50. Pravá 5 dlhá, koniec kat. 150. Ľava 5, bacha. A 150. Ľava 4 cez horizont a 250. Koniec prebrzd, príde. Ľava 5, 6, ostrá, utiahne, kat. Pravá 5, ostrá, don't cut. 100 diery. Bacha, bacha, začína šoto. Ľava 5 cez horizont, veľa bordelu a utiahne. Pravá 5, guma bude. 70, brzda, brzda, príde ľava 7. Pravá 5, dlhá, dlhá, prebrzť a ľava 7. 5 a ľava 7 bude. 100. Pravá 5, 6. 150. Ľava 5, 6, dlhá, bacha a 70, pravá 5, 150, ľava 5, 6, pravá 5 a 150, pravá 4, utiahne, bacha, ľava 1 a 200 bude, pravá 1, dlhá, prebr 70, pravá 3, utiahne veľmi cez horizont a 100, asfalt bude, ľava 5, pravá 3, na asfalt, 100, ľava 5, rozbalí 3 dlhá, prebrzť, utiahne 5, 6, 150. Ďakujem.
za horizontom i hneď bude ešte. Pravá 7, rozbalí, tu je pravá 7, rozbalí 6. A rozbalí 3, 100. Pravá 1, 70. Ľava 5, dlhá guma. A utiahne 5, 6, ostrá guma, 70. Ľava 5, prebrzť, utiahne 6 pri gume, 70. Pravá 5, prebrzť, utiahne 7 a 50. Pravá 6, ľava 4 a 100. Pravá 5, 70. Horizont dlhý, prebrzť, ihneď pravá 1 pri tabuli, 50. Ľava 7, dlhá, dlhá, cez most, 150. Ľava 3. Ľava 7 cez hrb, do pravej 7. A 50 ešte do finíša. Jo. Zatiaľ funguje, fungujeme my. Šetríme samozrejme techniku, lebo tých 5 rýchlostných skúšok bez servisu je veľmi veľa. Takže ideme to svoje tempo. Ľava 6 dlhá utiahne a 70. Ľava 6 dlhá utiahne veľmi. Pravá 5, 6 utiahne gumy a 100. Ľava 3 utiahne 5, 6 a utiahne 6. Pravá 3 cez hrb na horizont bacha skočí 70. Ľava 1 a 70. Prebrz horizont pravá 3 a 100. Ľava 1 prebrz, pravá 5 guma, utiahne 7, dlhá, dlhá a guma, ľava 6, rozbalí 3 dlhá, 70, prebrz, príde ľava 7. Prebrz na horizont, 70, pravá 6 ostrá, tam je za horizontom, guma, 100, ľava 6 dlhá, dlhá, cez horizont pravá 7 dlhá a 30, horizont i hneď, ľava 7. Tu je ľava 1 na horizont full 150, ľava 3 a 200, prebrzť, pravá 3 blbá s gumou, ešte tam je, a 100, prebrzť, pravá 6, ostrá, krátka, cez horizont guma, ľava 4 a pravá 6 guma, 70, pravá 6 utiahne, ľava 7 utiahne veľmi guma a 70 vľavo cez horizont do cieľa 150. Tak ráno sme nastúpili tým, že vedeli sme, že tie rýchlostné skúšky budú veľmi náročné a čo prejazd to sa budú zhoršovať, pretože momentálne už je po druhom prejazde veľmi veľa kamňov na ceste. Je to na defekty. Išli sme tak, aby sme nič nevyviedli s autom, aby sme neboli v priekope, lebo vedeli sme, že 5-rýchlostnú skúšku bez servisu nie je nič moc. Tak sme šetrili techniku, ako sme len vedeli od rana. Akurát tú poslednú rýchlostnú skúšku sme sa snažili zaťahnuť, pretože nedalo mi neísť na nej maximum, pretože tá kaša, kaša, tá je typická rally rýchlostná skúška a ako náhle oštartujem, zavriem klapky proste a idem dopredu. Už sa mi veľmi páčilo aj pred dvoma roky, keď som išiel na Žigulá kolo, ale opačne. Takže zatiaľ všetko dobré, teším sa na to posledné kolo. 50, ľava 5 utiahne veľmi, don't cut, pravá 3 dlhá, 70, pravá 1 dlhá, utiahne 2 na horizont a prebrz utiahne 5. 30, ľava 5 dlhá, bacha, utiahne 5, ostrá dlhá, 70. Ľava 1, drž a 200. Pravá 1, 150. Prebrz, ľava 3, krátka, ostrá a 100. Pravá 3, veľmi dlhá, cez horizont a utiahne 70. Ľava 3, ostrá, 150 na rovnej. Pravá 4, bacha, ľava 2. Ľava 2.
ďalšia ľava 3, 50 prebrz, pravá 6, dlhá, dlhá guma, 100, pravá 4, dlhá, prebrzť a ľava 6, rozbalí, štrk tam bude, 70, ľava 5, veľa štrku, 100, ľava 4, guma a 250, pravá 4 a 150, ďalšia pravá 4, prebrzť, 70, pravá 6, ešte, tam je, 50, ľava 6, guma, rozbalí 5, guma a 150, pravá 5, krátka guma, 150, pravá 5, ostrá guma, ľava 4, koniec, prebrz, 50, pravá 6, gumy a 70, ľava 5, kraj a 100, brzda, brzda, ľava 7 bude, 70, pravá 1 a 70, pravá 6, don't cut, dlhá, dlhá, šoto, alebo mierny cut, ľava 5, 6, utiahne, pravá 3, prebrz, príde, ľava 7, dlhá, 100, a ideme retarder, odboč, pravá 7 na šoto, a ihneď ľava 7, úzko, vonku drevo, 100, ľava 1 a 70, pravá 5, ostrá guma. Sympatický, fenomenálny pokračovateľ fenomenálneho otca, dnes už veľká hviezda. Áno, to prvé miesto triedy ma viac teší, pretože na absolút sme sa ani nejak nezaoberali, pretože ide o prvenstvo v triede hlavne. V podstate zriedenie sa nám išlo veľmi dobre, začali sme tak kľudnejšie. Veľmi som sa bál tých prvých 5 rýchlostných skúšok, pretože, ako som spomínal, veľakrát tie auta vyžiadajú servis a až po 5 rýchlostných skúškach bol servis. Vedel som, že ten rákoš bude veľmi zabijak na auto a takisto pneumatiky na defekty. Tú rýchlostnú skúšku, ktorá sa mi najviac páčila, bola práve tá. Aj som chcel na nej poletieť, ale myslel som aj na defekt. No a našťastie by sme sa vyhli defektu, Tomáš konečne nie, takže on nemal také šťastie ako my, takže vyhrali sme veľkým náskokom opäť, čo ma veľmi teší a Košice rozhodnú. Vypočul jazdec, pred chvíľou sme o ňom hovorili, so štartovým číslom 11.